Tieto stromy sú pekné. Tuto keď idem už ku Kráľovej studni. To je veľmi pekné. Som konečne blízko, už tam len odpočívať budem. Jo, dneska som sa dosť prešiel teda. Pekných pár kilometrov a do hora. To mi stačí úplne. Takto hore. Také svieže. Zelené smreky. A vetrovzdorné také lieskovce, či čo také medzi to rastie. Tento. Takto ďalej. No. No vidíš to. A pekne ďalej autobusom. Na Mečínsko. Bude sa. Tu môžem počkať dole. A máme to. To boli časy, keď som chodil ešte v 80. rokoch, keď ešte som fotoaparát iba mal klasický. No. Tu dole za chvíľku sme pri tom hoteli Kráľová studňa. No. Nechme to príjemne. Takto. Dole. Po tejto ceste tu sme pri hoteli. Za chvíľku. Bolo teda štreka riadna. Takto dole ešte. No, takto potom